Testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Počas automatického ladenia, úloha číslo 8. Počas automatického ladenia televízny príjimač vyhľadal 25 kanálov, z toho boli 4 hudobné. Kanály sa do pamäte príjimača ukladajú v náhodnom poradí. Čiže to je jedno, na ktorom mieste je ktorý. Vyjadrite v percentách pravdepodobnosť udalostí, že ako prvý na prvom mieste bude práve hudobný kanál. No. A teraz, čo s tým? Že? Rozmýšľaš, sedíš tam, nevieš a ideš ďalej. Ale ak nevieš hneď vypočítať niečo, tak si to nakresli. Napríklad takto. Vieme, že máme 25 kanálov, tak si nakreslím 25 guličiek a kresliť 25 guličiek, keď sa ti to nechce rátať, je veľmi jednoduché. Nakresli si ich do miriešky 5x5 a ty už vieš, že 5x5 je 25, všakže to by si mal vedieť z prvého stupňa, alebo mala. Takže máme 25 nejakých kanálov vyhľadaných. A ty vieš, že z toho 4 boli hudobné. Tento je hudobný. Tento je hudobný. Tento je hudobný. A tento. Dobre, si ich aj označíme napríklad nejakou farbou. Takto. Čiže hudobné kanály sú 4. Zvyšných 21 sú televízne kanály. Tak. Teraz otázkou je, aká je pravdepodobnosť, že na prvom mieste bude hudobný kanál. No, ako? Vec je veľmi jednoduchá. Uzavri si tieto kanály do nejakej losovacej urny. Čiže to je losovacia urna, v ktorej sú guličky. V ktorej je 21 bielých guličiek a 4 červené. 4 červené. 4 tieto zelené. Čiže to je urna, nazvime ju povedzme 21-4. A teraz ideme vyťahnuť jednu guličku. Tú prvú. Aká je pravdepodobnosť, že na tom prvom mieste bude práve hudobný kanál? Hej. Čiže ideme ťahať jednu guličku z tých všetkých, čo sú tam a chceme sa spýtať, aká je šanca, že to bude práve hudobný kanál. Takže koľko máme guličiek spolu? 25. Čiže toto sú všetky možnosti. To sú všetky možnosti, 25. A v čitateli, koľko je hudobných kanálov? Sú 4. Hej. A toto hore sa nazýva vhodné alebo aj priaznivé možnosti. Priaznivá možnosť to je taká možnosť, ktorej sa týka otázka. Otázka sa týka, aká je pravdepodobnosť, že na prvom mieste bude hudobný kanál. To znamená, idem ťahať jednu guličku z 25, mám ich tam 25. Ale priaznivých mám len 4. To znamená 4/25. No a keď urobíme takto na kraj 4/25, to sa rovná 4, v štvorke je 25, 0. Pridáme 0, 40. V 40 je 25, 1 krát 25 je minus
15. Nie, 25. 40 minus 25 je 15. Pridáme 0. V 150-ke 25-ka 6-krát. 6x 25 je 150 minus. Čiže odčítame 150-ky, máme 0. Čiže máme výsledok 0,16. Je pravdepodobnosť, ktorú chceme nájsť. Hej? Pravdepodobnosť vyťahnutia... Pardon. Pravdepodobnosť vyťahnutia na prvom mieste hudobného kanálu. Ale úloha sa pýta na percentá. Pardon. Čiže ako túto pravdepodobnosť dostať na percentá? No jednoducho. 0,16 krát 100. To sa rovná... Desetina čiarka cestuje o dve miesta doprava. 16%. A len to číslo 16 je výsledok, ktorý zadáš práve do toho maturitného testu. A ideš na ďalšiu úlohu.